Bol som taký istý. Postával som, poflakoval som sa a fajčil. Nenaplnený, proste zbytočný človek. Ešte 2 minúty. Človek by mal žiť a kvalitu toho pravého žitia môžeme hodnotiť len podľa toho, čím človek svoj život naplní. A ja som ho naplnil láskou. Už od malička ma fascinovalo. Tešil som sa z každej spoločnej chvíle. Dávalo mi veľa. A ja som mu to vracal, ako to len šlo. Aj tak som mu chcel vždy dať viac. Pretože by si to zaslúžilo. Sprevádzalo ma to a držalo nad vodou aj tam, kde by som to nečakal. Každý ostatný by na jeho mieste vzal kolesa na ramená, ale ono nie. Neopusťoval ma. A potom to medzi nami prerastlo v niečo viac než len priateľstvo. Ja som to teda tak cítil. A potom raz boli sme sami doma. Sa to stalo. Hej, to je Republika.